Pornografia. Príjemné pocity, ktoré sa menia na podráždenie a prázdnotu. Ničí ťa zvnútra a núti ťa blúdiť v kruhu. Chceš to všetko ukončiť, ale po mnohých pokusoch pochopíš, že si závislý. A sám si neporadíš. Mal by si vedieť, že máš šancu nielen zbaviť sa závislosti, ale vyplniť vzniknutú prázdnotu. Túto šancu ti dáva ten, kto ťa miluje. A nechce, aby sa z tvojho života stala ruina. Toto je Ježiš Kristus. Má všetko preto, aby si bol šťastný a oslobodený od všetkých závislostí. Porozprávaj sa s ním.